Takže čaute ľudia, dneska z vítam u nového videa. V tomto videu budeme hrať Bed Wars na serveri Hypixel, takže sa nezabudnite usadiť a dať si voľaček dobrého gedlu a môžeme ísť na to. Takže dneska budeme hrať Bed Wars 4v4v4v4, takže nezabudnite sa pohodlne usadiť, oddychnúť a keby ste chceli viacej videí so mnou a s mojím hlasom, tak napíšte do komentárov. A som zvedavý, že či táto hra bude voľaká dramatická, lebo posledné hry, čo hrávam, no tak moc dramatické nebývajú. Takže som zvedavý, že či táto bude. A keby ste chceli videá z iných hier, stačí napísať do komentárov. Takže teraz idem na diamanty, lebo aby sme mohli potom upgradenúť generátory. Lebo generátory treba, aby sme mali viacej ironov a goldov. Takže tu máme zatiaľ 3 diamanty. Pôjdeme aj na druhé asi. A môžeme upgradenúť generátor na level 2. Takže asi si pôjdeme ešte kúpiť vlnu. A pôjdeme zase stavať mosty. Inak ľudia, čo hovoríte na to video s Vendixom? Ja si myslím, že za mňa si dobré sú tie videá. Zaujímavé. A majú voľačo v sebe. Nebojte, ešte séria neskončila, určite budú videá ešte s Krajnixom, teda s Vendixom. A ako ste sa nesmáli, napíšte do komentáru. Keď ešte nemáte odber a follow na mojom YouTube kanále a Instagrame, tak nezabudnite ho dať. Bol by som veľmi rád, keby ste ho dali. Veľmi by mi to pomohlo. Samozrejme, nezabudnite pozerať moje videá. Dávam ich sem do karty, niektoré. A užívajte. Užívajte si život. Nech vám to v škole ide, dobre. Zatiaľ. Asi rozmýšľam, že pôjdem na spawn. A idem ich tam všetkých vyzabíjať. Lebo ja som proste najlepší, ak môžete vedieť. Bereme si irony ešte. Ideme si kúpiť. Nemám goldy. Takže ešte zeberieme odtade to. Zander čestky. A. Už nemám na viac. Dobre. Červení idú. Bišťu. Zabijú nás určite. Zelený ide, tu číha jeden zelený, si myslí, že ja ho nevidím. Takže minus. Sú naši. Vidíte, sú tu aj modrí, ale docela sú asi slabí. Keď ich môj teammate dáva s mečom dole. Neviem po tomto, 6 HP má.
Minus. Tak, minus postiel. No poď, po dole, čo sa bojíš? On radšej spadal. Dobre. Ešte jeden pasažér. Ne. Ešte jeden im chýba dole. Asi pôjdem na nich rašnúť to. Neberem lepší meč. Aspoň ten kamenný. A idem po nich. Takže. Ideme ich rašnúť. On tam sám na blízke čeká na nás. No skôr na mňa. Nikto nevypol a mňa, že tam je iba ja. A bude po ňom. To díky za búz ináč. Cápek ma vybústil. Minus 7 diamantov, to je veľmi dobré. Môžem kúpiť to. Armor. Konečne upgradenúť tieto veci. Ešte nožnice si kúpim. Tak. Kto nám ešte zostáva? To netuším. Červený a zelený. A tu ešte diamanty. No to ne. Nevadí, skúsim to vyhrať aj tak. Tu odbuchol cestu človek. Vidím, že teammatey už nežijú. Tak neviem, jak porazím tie dva týmy. Mohli by sa že vyfajtiť navzájom. Nevidíte ma? Úplne slepí ste. Jeden stojí voľaký na stožári. Nevidí. Nič nevidí, slepý. Asi si upgradenem veci. Červený, idú na zelený. Takže kúpime toto a sharpness. Už to ani zelený není. Feather falling, dobre. Luk tu je. Asi si kúpim ten power jednotka. Šípy. Tak. No a potom pôjdu po mne tí červení. To mu není moc dobré. Sú rozdelení pekne. Ja som mŕtvý. Nevím, jak to bude, jak to spravím. Tam ešte bežia zelený. Ich moc nechcem zabiť. Zelený už jeden. No tak to asi nič nespravíme. Ale môžem skúsiť to ešte vyhrať, ale to je 1v4 a si nemyslím, že by som dal. Keď si kúpim ten luk. Dobre. Mám dosť goldov. Ešte mi bude chýbať. To zaberiem. A mám. No. Takže. Luk. No, ešte nemám.
dokáže. No tak kúpime toto, no čo už. Aj keď toto asi fungovať nebude. A som posledný. Pane, to fílujem. Takže. Takto. Neviem, na čo mi bude toľko ironov. Ale ešte asi nakúpim šípy. Aj keď... No ne, to ne, toto. No nič. Tak aspoň som bol predposledný. Že náš tým to dal, tak. Aha, Káčerovi a Donaldovia. Súrodenci. Tak dáme ešte jednu rýchlu hru. Dobre, že či vyhráme zase. A keď to nebola výhra, ale skoro. Keby nemal tie Fire Charge, čo to je? Takže teraz už máme konečný tým. Nejak predtým zomreli a nehali ma v tom. Ideme. Takže. Posteľ máme zaobstavanú. To je voľaký bazén, ktorý nebazénuje. A asi idem na stred. To tu otočím teammateovi cestu. Joj. Sú tu modrí. Vidím. V chainovom armore. Hej. Poď steamovať. Jako? Tak som ho shodil do vojdu. No toto. Furt podvádzajú na tomto Hypixeli. Nevím, čo tu majú. Kúpujem lepší meč a idem po ňom. To je bariéra, dobre. Som si myslel, že tam je Void. Tomu sa asi vyjadrovať nebudem. Asi ne. To ste nevideli. Ideme to spraviť tak, aby som zase nespadol. Takže si kúpim bloky. Dobre, irony máme. Môžeme ísť. Šup. Aha, fajty. Na mňa idú fajty. Jakže som ho nezabil? Určite ďalší hacker. A my sme len traja v týme. Není moc good. Málo sme v oslabení. Ešte 2 goldy chcem. Ešte jeden.
Ešte jeden. Tak. A kúpim si knockback stick, budem ich odpalovať. A ešte kúpim aj toto. Tu dali to sklo. Bišťu. Dobre. Takže ideme zase na stred, lebo troška faily. Zápek má 3 hápka. Poďme, zabíme ho. Tak, mínus. Povíš, keď ti spravím knockback. To nie je moc dobré. Ja idem na teba. Ne, nemám vlastne. Jo, žijem. No nič, ja som myslel, že tam je Void. A pritom som sa zachránil o bariéru. Čo robí teammate pod nami? Asi spadol do Voidu. Takže Iron Match. OK. Neviem, na čo tu je ľad, ale dobré. Tak. Všetci si budú mysleť asi, že tam je bariéra a nakoniec zistia, že to bolo len sklo. Takže nakúpime poriadne toho endstoneu. A môžeme ísť dorábať. Tam nedali sklo, lebo to som ja zničil. Ste nepočuli? To sa iba omylom zničilo. Ale vidím, že ešte že všetci majú postele, takže pôjdeme na nich fajtovať. Takže ešte dokúpim posledný endstone. A máme. Ešte lajku spravíme, aby sa nepovedalo. No. Ja si myslím, že to je dobrá obrana postele. Ešte kúpim krumpáč, sekeru a môžeme ísť fajtovať. Ale oni ešte nekúpili protection, takže idem zebrať diamanty. A protection. Bariéra zase. 3, ešte jeden. No, práve včas. Neviem, na čo tu robá toto. Pes somariny. Ja im tu pomôžem. Koľko stojí protection? 5. Jaj, čo lepšieho si priať. Ešte počkám na ten jeden. Vyzerá to tam, že tam idú akurát ľudia s naším. Dostal akurát boost náš. Keby som mal perlon, tak budem healthnúť. To bol teda klač.
že kúpime toto. Za jeden tu asi nič nemajú. No, to teda. Dáme do nether chestky. A kúpim si asi armor lepší. Za 12. Uhni. Ste goldy. Goldy ste. Daj preč. No čo nepanú tie goldy? No konečne. Tak. Ten krumpáč som stiel ešte. Že môžem. Tak. A ešte bloky by zišli. Sa. A idem na stred. Iha. Ide voláky po nás. A myslí si, že môže. Ale ja za ním dojdem a dostane. Flákanec. Ste mi jeden emerald. Jeden emerald. Emerald. Lebo neviem, koľko to stojí. No, to bol voľaký noob určite. Emerald. Tu budú tiež. Ja dobre zohral si to. Zachránil teammate akurát. Ten žltý ešte nejde po nás. Sa bojí asi. Červený. Minus. Minus aura červený. Takže, ideme. Enderperla. Prečo stále ja? Jeden emerald. Potrebujem. Ľudkovia. Ten dobré na tom teda. Teammate. Jeden emerald, prosím. Jeden, jediný emerald. Mám. Ideme domov kúpiť perlu a ideme na modrých. Lebo oni si nezaslúžia žiť. Oni môžu zomrieť už. Moc bordelová. Ideme kúpiť. Ender perlu. A ideme asi s diamondovým ju tam hodiť. Akurát tam je teraz. Nevadí. Dobre, koľko tam bude čakať. Nezabíjajte, čo modriť. Prosím. Okay. Ja to budem schovaný. A to sú všetci akurát. A nič. Hýbajte preč. Ešte dvaja. Shiftuje.
Dobre, ďalší odišiel. Ešte, hýbaj ty. Ide. No prečo idú všetci chill sem? Ja chcem už im zničiť postiel. Hýbajte preč. Hýbajte preč. Už. Hýbajte preč. Ešte dvaja sú tu. Pakujte. Obidvaja to musia kupovať. Ale žltý ide na nich. Máme Protection 2. A teraz mám také stĺnuté prsty proti ním. Jak nič. A nemôžem, lebo to sú dvaja. Ešte jeden. Chýba preč. Ale jeden, no nič, teraz sa dospavnú dvaja. No, sú tu všetci. Ani raz sa nestalo, že odišli všetci. Všetci sú tu zatiaľ. Zase sa vracá. No toto. Oni sú úplne slepí. Ale ide nás pak po nich. Žltý. Mám príležitosť. Asi. Stráža posteľ. Čo si traja kupujú, dobre, že? Čo sú traja na posteli? Hýbajte všetci preč. Jeden tam hore je. Vyšlo to. Ha. No čo? No čo chill? Ľudkovia. Ste v mínuse, čo? Ha. Takže. Pane na pohodu. Idem hentol zabiť asi ten zbytočný. A tu je kamarát. Tak. Ešte dvaja zostávajú. No, tak už. Ešte jeden. Tu je. No poď ty. Sa bojíš. No, a jem dole. Dobre. Modrých máme z krku. Ešte jeden červený a žltý, no. Asi na žltých pôjdem. Jo.
Takže emeraldy, zase využijem taktiku. Takže idem domov, kúpim perlu a skáčem na nich. Ešte, že nás ešte nezabili. Ale už ide. Už ide. Kaper. Stane. Flákanec. No kamarát, čo sa bojíš? No poď. Neublížime ti. Jak zdrhá. Kúpim si asi luk. Takže perla, luk, šípy. Takže toto dáme na 5. políčko. Perlu si dáme sem. A sú len červený, ako vidím. Si bloky zeberám. Takže hej, jak ma trafil cez? No poď na blízko. Čo si sra? Asi to moc ani dobrý nápad nebol ísť na blízko. Jaj, môj meč. Ja kúpim nový. Tak. A kto tu je? Akože, hej. Čo dovoluje? Kúpim bloky a idem po nich. No toto. Keď to si dovolovať na nás. Že, Parkour tady. Dobre. No. Jem po nich. Posrabou. A shift. Oni šli na druhý ostrov. Ale ide cápek domov. Takže sa tu zakotvím. Teraz tam sú traja. Spravím taký kemp. Keď sem pôjde volať, ho zabijem. Aj keď asi to moc dobrý nápad není. Ide sem. Asi. Čaká hore na posteli. Ešte ich postel. Jeden. Ešte dvaja sú tam. Ale keby som tam išiel, bez toho, aby o mne vedeli, tak by o mne vedeli. No. Dobre. Jeden shiftuje. Ide. Teraz si ten kupuje a pôjdem po nich. Ne. Prečo idú furt k ním? My sme 3, oni sú 4. A je po mne. No čo spravíš? No, Lightness mi dal. Trápku. Aktivovať. Super. Ale pôjdem po nich. Nebudem im nič písať, pôjdem si sám na tento stred. Takže kúpime meč. Upgradeneme.
bloky a máme tu cápka. Určite. Kde si? Ty. Žltý človek. Len tam je. No, ešte, že som trošku odpálil. Hej, po mne strieľa. Len tam. Hej, pozor na tebu. Jaj, to není náš. Jak mohol spadnúť do vojdu? Ale že keby som spravil, že rýchlo, že to ste tiež nevideli. No. Mám poslednú šancu. Ja som videl, že tu je. No. Hej, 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 hej! No tak. Toto je asi konec videa už, lebo dnes by to video malo 100 hodín, takže dávajte odber, like, follow na Instagram a čau.